Počúvate Rádio Slovensko. Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vašim sprievodcom svetom financií je OVB Alfinance Slovensko. Aj v Žiline na Národnej 17. Svet financií. Niekto zdražovanie vôbec nevníma, stále tankuje za 20 a má to také konštantné. Keď si za rovnakú sumu kúpime menej tovaru a služieb, to je veľmi zjednodušene povedané inflácia. Nemáme ju radi, no ekonomika sa bez nej vraj nezaobíde. S odborníkom na financie sa na túto tému pozhováral Tomáš Gerši. V novinových článkoch a na internete neustále čítame o inflácii. Mnohí ľudia majú pocit, že sa ich inflácia netýka, ale opak je pravdou. Viac nám povie Marian Bulik. Ceny rôznych tovarov klesajú a rastú v závislosti od mnohých faktorov. Inflácia je vlastne číslo, ktoré meria všeobecný rast cien. Ak má hodnotu viac ako 0, znamená to, že za 1 euro si môžete kúpiť o niečo menej ako v minulosti, respektíve euro má menšiu hodnotu ako predtým. Inflácia sa deje v každej ekonomike, v každom štáte, bez ohľadu na to, či sa tam platí eurom, dolárom alebo librou, meria sa percentách, a to zvyčajne na ročnej báze. Napríklad inflácia vo výške 2% znamená, že úroveň cien za posledný rok narastla 2%. Je inflácia zlá? Bolo by lepšie, aby navždy bola nulová? Nie, inflácia je prirodzenou súčasťou vývoja štátova, dokonca vie byť aj prospešná. Od výšky inflácie sa totiž odvíjajú úrokové sadzby na trhu, za ktoré si štáty a firmy požičiavajú. Vyššia inflácia umožňuje nastaviť úrokové sadzby vyššie a dáva centrálnej banke možnosť znižovať úroky, ak chce napríklad podporiť rast ekonomiky. Naopak pri nulovej inflácii štát tento nástroj stráca, čo môže spôsobiť oslabenie investícií a viesť až k recesii či stagnácii ekonomiky. Za ideálnu výšku inflácie sa preto označuje hranica 2%, ktorú sa snaží udržiavať aj Európska centrálna banka. Ako sa počíta inflácia? Inflácia sa počíta vždy zo spotrebného koša, v ktorom sa kombinujú rôzne tovary a služby. Samozrejme, tento centrálny nákupný kôš sa zhoduje s vašim osobným nákupným košom len do istej miery. Každopádne centrálny kôš obsahuje tovary a služby z každej podstatnej oblasti ekonomiky. Vývoj cien tovarov v tomto koši nám hovorí, ako sa zmenila inflácia. Či ľudia vedia, čo je inflácia a ako ich ovplyvňuje, sme zisťovali priamo v uliciach miest. Áno, viem, čo je to inflácia. Na Slovensku to pociťujem posledné 3 roky intenzívnejšie a ovplyvňuje to hlavne moju peňaženku. Inflácia je, keď rastie hrubý domáci produkt a každoročne sa navyšujú o nejaké percento služby, alebo neviem, ako to mám povedať. A na cene potravín a všetkých produktov sa to akože odráža. Každá inflácia znižuje hodnotu našetrených peňazí. Dá sa tomu nejako vyhnúť? Najlepšie urobíte, ak oslovíte svojho finančného sprostredkovateľa a necháte si navrhnúť investičný plán. Jedine investovaním dnes máte šancu poraziť infláciu a vyhnúť sa strate hodnoty úspor. To žiaľ neplatí o sporiacom účte, vkladnej knižke alebo terminovanom vklade, ktorých úrok je dnes nižší ako inflácia. S ďalšími praktickými informáciami zo sveta financií sme tu opäť o týždeň. Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vašim sprievodcom svetom financií je OVB Alfinance Slovensko. Aj v Galante v obchodnom centre Galaxia na hlavnej 929/6.